To čo si dal za čínsku mapu? Ahojte! Ahojte! Počkaj, navíc. Hráme proti botom, paráda. Ha, ty. Ten bol dobrý. Nebitý se žáfo. Nebitý se žáfo, ne. Vieš na čo sa sladká? A na čo sú potom tie šúha? Čo? Tak to on u nás nasleduje. Počkaj, nechaj mi tie pávy. 2, 1. To je pre content! To bol pre content. Ten Ronaldo je nehlúpy, kto by si zobral poka. Ty. No povedz na to niečo, no. Čo, iba... Oh. To strelil. Tam je bull. Ja ho nemôžem zabiť. Mi tvoja láska? Je tu seká. Skač. Spike je mŕtvý. Počkaj, kde pravý froj. Froj. Mami, ty seš... Mami, koukej, ja som... Froj. No tak... Stopper. Juhu. To čo je za mapa? No tak to nemôže používať na bulat, sme prehrali instantne. Vieš čo tu nám budú za tipci? Čau, instantne rozdrtia. Sme prehrali už, keď idem s tebou. Veď sa pozri, ty si do toho močil ako nejaký magor. Ja ten Angelo robí veľké... Hovno. Ja ty tu robíš veľké prd. A ty si taká núbka, my sme to dali. Ja neverím, my sme to dali. Lebo som mal tým kodom. Nie, to nebude tebou. Ty si mal 0 kilov. Môžeš ho zabiť, veď pozri na nejakú drtinu. Tak to nie. Nech ho tam. Zdraj preč. Chod dole. Prečo? Ty musíš ísť stále toxický, jak nejaký mago. Rýchlo. Teraz, na čestra, poď na čestra. Vieseš, že? Ja, Miko ma zastunoval. Zastunoval? No, zamrazil. No, to je rozdiel. Poď, a rozdrž ho. Ale teraz sa práve, musíš sa trafiť. Ultinku? Nie. Teraz! Ešte som použil ten krásny gadget. Ty si... Rýchlo letí tu potom. Ale na čom je gadget, keď tá perla má na hit? Videl si? Wow. S tvojím bulom. A ja som... Elko. Poď. Urob dačo. Tyš. No poď ty, za čo si zapínal ten hyper. Rozdrtil. Juhu, mám rank. Tak, teraz to... Hej. Jsi Spider-Man. Spider-Web. Umí hlavou dolů lézt, umí též sítě plést. Bohužel jsem se splet. To by bolo super, keby ja sa na nich prelepím a práve sa ty spawníš. Ideme to urobiť? 5, 4. To si robí. 5, 4, 3, 2, 1. Nevadí. Vlož sa fetášam. To čo bude za video toto? Ako to mám pomenovať toto videjko? Povedz mi normálny názov, poď. Hráme Brawl Stars. A kto ti to bude pozerať? Lenku. Moja. Kde je? Tu je tá sračka. To si robíš rád. Oni ma dajú. Umrel. Ty si umrel na bota. Ja. A ide hrať s nami on. On? To je normálne, že on. Prečo si tak zakričal? On! No poď hrať už rýchlo, bo sa odpojí. On? Hej. Pôjde? Na ty, ej.
Aha, ten bas. Šašku. Vyskoč! A čo som? Miko, vyskoč. Proste vyskoč. Čo ťa to nervuješ? To bol Šešek. Šašku. A teraz idem vypušovať Barlio. No, panenko skákal. No, poďme. To bude pohroma teda. Ja idem hrať, ja som Zofo, alebo Zocho, vieš? Zocho. Zofo, nie? Zocho. Ja som Zocho. Ja som Dobre, ja som Zocho. Ach je, ty tváriš, aký by si bol nejaký majster. No poď Zofo, poď, ideš ho dať, poď Zofo. Zofo, pozor, 300 AP Zofo. No pozerajte na Zofa. Poď Zofo. No vyhýluj sa ty Zofo. Ty kokso, Zofo. Edgar! Ja som zomrel. A ja? Ja ty si Zofo, ty to musíš dať. Stavím sa, že 3-krát dešne do vody. Proste, že deš. Alebo o stenu sa to zachytí, vieš, že cink. Ja som to vedel. A čo? Haha, ty si Zofo, hej. Ty taký nubák. Ukáž, nie, koľko máš? 3000 hápok, poď, ukáž. Hoď tam tú kolu, nech sa napijú. Daj im kofeín, poď. No poď. A to sú normálni hráči, počkaj, ja ti troška pomôžem asi. Nie, tak nepomôžem. No, tak toto by Zofo určite urobil. Normálny názov videa. Vemik sa hrá na Zofa. Vemik lomeno, Miky lomeno Zofo. Normálne to meno. Už máš 3 prezývky. Normálne si pomenujem toto video. Hrám so Zofom. Zatvorke fake. Alebo že zhoršil sa. Ak zabiješ toho bula, tak si najväčší frajer, poď. Fakt? Čo je, slabý? Si myslel, že ti to pomôže, keď po ňom hodíš Coca-Colu? Dobre sa som fantu. Pozor, Zofo versus druhý Zofo. Ty si zomrel! Tu je. Prečo tam má prasa? Lebo je to prasa ako ty. Sa pozri, Zofo proste, hej. Musíš mi to veriť, lebo je aj v zoufalom klubíku prezident, hej, je posledný, pretože je frajer. Proste má hypercharge aj Barley most. Teraz idem Trofís. pušovať na rank 15. Poď hrať rýchlo. Čo chce zase hrať? Ty by si chcel iba hrať? Bum. Dostane kopačku. Poď! Ty! A potom si ich zabil. S Maxkou. S Maxkou, dobre. Prečo nemáš? Ja som s Maxkou, veď ma nechaj ty. Hyundai! Tvoj obľúbený brawler je Luka Rico. Není? A prečo ho tam máš? Kde? Kde je? Kde ho vidíš? Kde? Tu. Kde? Tam je Maisie. No, teraz budem lepšie. Už to nedá, už ma to... Ale tu ukážem divákom, nie tebe, ty sa nemusíš pozerať, kľudne, ty sa nepozeraj. Ale ja to vystrihnem, ty. Čo do mňa šťucháš, čo som nejaká hračka? Nie, no veď. Nerob teraz. Teraz, tu je tryhard. Ty si mi taký povedz, ty si mi tresol po chrbte, teraz sa nemôžem sústrediť. Ahoj. Tak a teraz ide, a tak to pôjde, a teraz to mám. Yes! Som to tak videl. To je taký?